Zdravím, ja som taký influencer, natočím tu vlog, ja som DC Splashman. Chcem sa opýtať, že ako sa vám zatiaľ páči leto 2020, koľko mám? 4? Že jaký je pre vás akože ten mesiac, ten júl, že jak sa vám ľúbi zatiaľ a tak. Vidím, že máš Prada, cením, lebo ja podporujem veľmi takéto značky. My sme luxusný účet instagramový, že? Fans. Dobre, takže jak sa ti zatiaľ ľúbi, že bola si už na dovolenke alebo takto? No, jaké to bolo miesto? Odporúč mojim ľuďom, nevedia, kam majú ísť, vieš. Bola som v Egypte a bol som veľmi príjemný. Yes, Egypt cením, lebo Egypt je hot, jak môj rap, a preto vám teraz zarepujem. Vidím, že máš na sebe pravda, vidím, že si veľmi rada, že si stretla tohto blázna, jo, a teraz zaznie pravda, keď vás kopú z osadu, hej, znamená to, že ste vpredu, stále spravím dobrú náladu, hej, a spravím dis a vyhnem sa na dávkama, hejteri hejtujú, lebo im chyba dávka, jebem každého takého chlapca, idem v dobore, zdravím vás, tá každá moja fanušička a každý fanušik, jo, prišiel som vás naučiť rapovať a skrašiť vám večer, ďakujem pekne, ja som trendsetter, Môže byť? Díky. Díky, môžete sa zapojili, ste úžasné, majte sa krásne, pekný večer. Serus.